Minulý rok dostalo Spišské múzeum v Levoči od ministerstva kultúry 1 000 000 eur. S ich pomocou mohli začať s prvou časťou rekonštrukcie na dolnom nádvorí. Naťahujú sa inžinierske siete a rekonštrukcia kapitánskeho domu už naozaj pokročila a je viditeľná. Do jedinečnej opravy sa museli zapojiť aj horolezci. Ich úlohou je spevniť poškodené hradné bralo pod západnými palácmi. Horolezci za pomoci horolezeckej techniky sanujú spomínané hradné bralo. Celkom pekná robota. To v prírode, nie je to v hale. Čertý vzduch, pekná krajina. Prvá etapa rekonštrukcie Spišského hradu je na pleciach stavbárov, ktorí v nedávnej minulosti podobným spôsobom opravovali aj hrad Strečno. My zachraňujeme hradby, kde došlo k vypadnutiu muriva a taktiež budeme spevňovať samotnú skalu, na ktorej tie hradby stoja. Bude sa to kotviť kotvami do zdravšieho masívu. Súčasťou úvodných práv na oprave Spišského hradu bola aj rekonštrukcia jeho osvetlenia. Po 16 rokoch už bola potrebná. Tá celá iluminácia Spišského hradu, aby bola pre návštevníkov i okoloidúcich taká, aká má byť. Rekonštrukcia Spišského hradu je naplánovaná na niekoľko rokov, aj v závislosti na financiách, ktoré na ňu dokáže vyčleniť ministerstvo kultúry. Vyvrcholiť by mala záchranou ohrozeného vzácneho románskeho paláca. Pre Východoslovenskú televíziu Marek Baláš.